Pokiaľ pozeráte tento short, prosím, dajte mi frienda, ja vás potrebujem. Jo, a v piatok 15:00 dúfam, že prídete. No ja nebudem streamovať, ale ostatní youtuberi a pár budú streamovať a ja mám pozvánku pre nich. A dúfam, že prídete na nich. Happy Nick, Johnny-sek a ešte pár ľuďom pošlem. To uvidíme v ďalšom shorte. Jo a bro. A toto bude účet, ktorý vás prehodí na ten účet, na ktorom sa to bude odohrávať. Takže dúfam, že prídete.